Predstav si, že Lady Gaga použila ten istý alebo podobný telefón, ako máš práve teraz ty vo svojom vrecku, na natáčanie svojho videoklipu. V dnešnom videu ti predstavím 5 úžasných videoklipov, ktoré boli natočené za pomocou mobilného telefónu. Olivia Rodrigo, Get Him Back, iPhone 15 Pro. Momentálne má 44 miliónov zhľadnutí. Ellie Goulding, How Long Will I Love You. Nokia Lumia 1020, 124 miliónov zhľadnutí. Lady Gaga, Stupid Love. iPhone 11 Pro. Momentálne má 163 miliónov zhľadnutí. Selena Gomez. Lose You to Love Me. iPhone 11 Pro. Momentálne má 484 miliónov zhľadnutí. Dostávame sa do finále. The Weeknd vydal skladbu Dancing in the Flames, ktorá bola natočená na iPhone 16 Pro. Momentálne tam má 4 milióny zhľadnutí. Ktorý videoklip zaujal najviac teba a vedel si, že bol natočený na telefón? Napíš mi to dole do komentára.